Takže dámy a páni, zdravím vás u druhého dielu na hru Wolfenstein Stará krv, aka Old Blood, Predpeak, ako samozrejme, ako to ľudia chcú nazývať, ja to volám Old Blood, ale prekáď je to Stará krv, že jo, tak ideme ďalej. Minule sme práve vstúpili do hradu Wolfenstein, práve, pán týpek, neviem jak sa volá, ty vole. Proste taký veľký čurák s tým psom nás hodil do priekopy, lebo zistili, že sme proste špehovia a... Teda špehovia, proste, že sme typci, ktorí nie sú za dobré s Nemčúrami a sú proste Američania, jo? Joha! No, a proste, teraz sa snažíme nejak oslobodiť asi nášho kamoša, alebo proste sa snažíme dostať niekam, jo. A ideme ďalej. Hop. Krása. Ja som chcel len vyliezť, jo, pretože tu je zakázaná tá cihlička, už tretia, jednu som vynechal. Nevadí, dáme páni, nejdem to na 100% hrať. Pretože proste, ty vole, ja na 100% dohrať nejako, stalo sa niekedy, ale. Joha, to som trošku dosral, tak to ma len typek odhalil, zbytočne. Jasné, nevadí, dáme páni. Inak pokiaľ sa vám video bude páčiť, nezabudnite určite dať odber, aby vám neušli žiadne moje nové videá. Samozrejme zvonček, aby vám úplne na 100% neušli žiadne moje videá. Like na toto video, pokiaľ sa vám páčilo, alebo páči. A rozhodne mňa ako začínajúceho youtubera podporí najviac zdieľanie, pokiaľ sa vám teda fakt moja tvorba úplne páči. A komentár určite, nejaký komentár. Písa bodol. Kriticky, proste, buď ma skritizujete, alebo mi dáte pekný, pekný komentár, to mi je jedno. Hlavne nech to má hlavu a petu. Oh. Dobre, ale teraz sa budem sústrediť trošku na Wolfenstein, alebo čurák po mne strieľa. Hej. Kamo, poser sa. Tak poď, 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 poď. Ne, ne, ja som tu už mal. To je čurák. Jo, takže musíme ísť odtiaľ to až. No dobre, nevadí. Tak si to zopakneme trošičku. WTF, veď som nahodil elektriku. Joha. Dobre, myslím si, že bude stačiť. Tak. Zase dole. Again. Vaj. Nech dáme páni, trošku by som sa mal rozbehnúť aj s sériou Desperados, čiže určite vám slúbujem, že teraz budú častejšie deliť Desperados, no, neviem vám to úplne slúbiť, že častejšie, ale určite nejaké teraz budú, aby som to už konečne dohral. To je zmrt. To je panečku zmrt. Kurva, hej, poser sa do piči. Hej, normálne, kurva, začína ma jebať. Ten čurák. Jaure, tak si ma kilo, no, jebem na teba. Dáme to ešte raz a bude to mnoho lepšie. Tak. Dá sa tohto typka pojebať. Super. Ja pojebať, vyjebať.
Tak. Super, máme elektriku, môžeme ísť dole. A už prosím, kámo, ty veľký čurák robotický, už sa poser, bo ma začínaš srať. Keď ma začínaš srať, tak je zle. Piči, aby som si neporadil s dvomi jebnutými robotmi. Robotickými čurákmi, ktorý som proste predtým vykylil miliardy. Alebo nie miliardy, ale kopu. Dobre. Jeden by bol. A na teba ty čurák. Druhý. Využijem jasnú medicínku. Kurňa! On ma stihol zabiť, no to je prdeli. Ja sa budem musieť priplížiť za ňo, no ty vole. Ja sa budem musieť za ňo priplížiť dozadu a nejako nakropiť. Vyzerá to tak. No dobre. Súbujem vám, že toto je posledný pokus a keď to nepoje, tak to asi vystrihnem, no. Tak. Ideme do hobín zase, again, už asi po tretíkrát, po štvrtíkrát tuším. Ty vole, s dvomi robotmi si neviem dať rady. To si robíš srandu. 20 života, krása. To sa určite bude hodiť. Tak. Dobre. Hotovo. Ešte druhý. A bude to snáď. O, životy. To som si nevšimol, tuším. Nice. Sa poser. Buchni. Buchni do materinej prdele, do prčic. No dobre. Pardon, že nadávam. To som nechcel, že jo. Nikdy sa nenadáva, aj keď aj tomu najväčšiemu nepriateľovi, že jo. Ale to je ešte väčšie, než najväčšie nepriateľ. O, ty bolo krásne. Čo? Jaj. Ahoj. Dinner time. Show time. Okej. Okay. Jo, polezeme si trošku. Nice. Ešte? Ty vole, to sa dobre bugol týpek. O, tá by... Blásko, nie týpek. To je nie len aký obyčajný týpek. Jo, to je blásko. Wow. Ja sa potrebujem dostať tam. Jasná vec. Poď sem. Nice. Chce sa neraz zabijam psov, jak som vravel aj v minulom diele. Ale bohužiaľ, čo sa dá robiť? Títo psi sú zúriví. Treba ich dať utratiť. A treba ich nechať proste pozabíjať, pretože sú to besní psi. Jo, majú besnotu. Čiže to ma ospravedlňuje, že ich zabijam, jo. Len tak, pre zaujímavosť. Tá krvička není od toho psa, to je trošičku od nácka, tuším. Alebo od toho nácko psa, ty vole, ani nevím poriadne. O, krysa, krysa! Okej. Okay. Á, počka, my môžeme ničiť. Takéto steny, hej. OK, tak si zase polezeme. Ty vole. Tu je viacej lezenia, jak v Assassinovi normálne. Čož nevadí, že jo. Nie je to na škodu, ale je to trošku otravné, dobre. Zase? Ty vole, fakt, jak viacej než Assassinovi. Assassinovi.
No. Mám nejakú šachtičku. Ty vole, ty sobe tu kopu. Jo, to asi robí to koleso dole, že ty vole, tu chodí nejaký robotický čurák. A to asi to dole, to koleso, ja neviem. Popravde. Jo, to hore, ty vole. Ešte som sa pozrel. No tak to je iná, že jo. Tu mám veľký kotbarik. Alebo zlato proste. Sem? Jo, tu je ten zabitý pes, čiže sem ne. Jedine sem. Jo, sem. Môžem vyliezť hore. Krása. Kámo. Tvoj čas sa kráti. Sorry. Ty si to začal, jo? Životy? Kennels, ok, kennels. Ok, tu nič není, asi. Dobre. Hej, počkaj, dečko. Môžeme vyliesť, tak poď blásko. No. Niekoho tu mučia. Ja to viem. Niekoho tu šimrajú, niekoho tu lechtají. Alebo jak si to povie. O, chrobáci! Niekoho tu lechtají krásne po... Ciao. Tell me about the secret. What does Helga know? Oh, mein Junge. Bist du von dem Freund zurück? Ich hätte nie gedacht, dass ich dich wieder sehe. Oh, mein kleiner süßer Junge. Oh. Sorry, old man. You mistake me for someone else. Ich dachte, eine Sekunde lang. Okay. Kamo, ja neviem, že ti chcem. Ideme radšej ďalej. Wesley, I'll tell you about it, sir. Jo, tu máme mapku. To je krása, tuto musíme ísť. Diagnosed with dementia during college. Medication made her drowsy and strange. I remember those eyes of hers, like dirty windows on some derelict shack. Grandma told me it passed through the blood. Jo, Nightmare. To znamená, dámy a páni, že sa vraciame do Wolfensteina 3D. Pamätáte si práve na New Order, kde som natáčal, alebo kde som našiel tiež takýto easter egg? Ale no tak. Dobre, to som posral. No ale, že si to pamätáte, jo, asi typujem, že jo. Ešte raz to skúsime. Tak, tam bol jeden level a tuto je ich 8. Jo? Čiže dosť. Nice, typek je dole. Jo, toto sa musím trošku sústrediť, takže mňa páni, pardon, ak... Kamo!
Dobre, prepi to. Ideme ďalej. Čo máme tu? Jo, to je tá istá miestnosť. Čo máme tu? Nice. Ďalší mŕtvý typek. Jo, ja to asi ukážem len takto proste... ...eným levelom, ja sa s tým asi zapodievať úplne nebudem. No, nebudem to plniť všetky levely. Pretože ja si myslím, že to je trošku zbytočné. Ukazovať úplne zase všetky levely. No, a takto je koniec levelu, vždycky. No nie, to je začiatok levelu. Ale v podstate tak vyzerá aj koniec, jo. Unížení. Tu je len pes, to si môžeš posrať. O, kurňa, tak ten siol vyliesť. Tak, no. A dobre. Čo máme tu ďalej? Jo, nechcem to moc hrotiť, aby som, ty vole... Ja môžem ešte do tých dverí, a ešte do týchto dverí môžem ísť, tak poviem sem. Trebárs, jo, ja neviem presne, kde mám ísť. Jo, tu bol skrytý týpeček. Hello? Už tu začína byť nejaké drevené. Nice. Dobre, ako môj komentár k tomu to je úplne, že nice, iba same. Jo, ale neviem, čo tu mám komentovať. O, kurňa. O, ďalšie. Tu aj týpek s gulometom. Ktorý vydrží sakra bleje veľa. No, ale nedostajeme asi gulomet. Teda gulomet proste automatickú zbraň, čože škoda. No, veľké bušty. Plnia sa nám životy. Asi super. By sa dalo povedať. No dobre. Už by to chcelo koniec. Popravde. Toto sú normálni rukijovci, proste zabijete ich úplne ľahko. A ostatní sú proste takí... Tí modrí sú nejakí silní, ty vole. Až moc silní. No, dobre, tak ma zabili, ja už to nebudem opakovať. No, proste tak, máte tu takéto easter eggy, ja to nebudem robiť. Tu sa jeden typek modlí, jasné. O kurňa! Ty vole, dostal... Spravil si mi infarktový stav! Elite Soldier, jasné. Vylezeme si. Prelezeme si. O ne. Nácku pes. O no. To si poser. Velp. Toho nácku psa neznášam. Jo, ja to musím nejak skúsiť prebehnúť. OK, pokúsim sa. No tak.
Kamo! Pozer sa. Jo? Ne! Kamo! To prčic, ty peso! Yes! Yes! Dal som to. Skvelé, síce na nejaké pokusy, ale dal som to. No prčic, ty kokotko! Oh. Kurva, dostal som mi pár viac než hororovke. O to prčiť! Sa poser, čurák! Hej, kámo, akože really. Akože really. Tento pes ma sere. Nice, zase som to dal. Ale ty vole. Ten pes ma bude srať. Jau. WTF? WTF? Kámo, jebe ti už načisto? Veď som tam už bol? Ne? Ja to jebem, takéhoto psa skurveného, robotického, vymrdaného. Nechcem nadávať, lebo ešte akože trošku ráno, čiže... Poč! Ideme. Jebať. Poč. Poč. Krása. Jasné, komandéry, to poznáme z klasiky. Z Wolfensteina. Oho. Ale no tak, dobre. Tak dobre no. Idem ešte raz. Tentokrát trošku viac aj potichu. Kámo, tí psi sú hrozní! No. Nice. Teraz to vychádza. Super, super zatiaľ. Dobre. O, koliesko. Šťastia. Jo, je niekde na tom smere, čiže tam bude niekde, typujem.
Debilný pes. Neznášam psov normálne v tejto hre. Kurňa. Trošku som sa preklepol. O, tu sú životy. Jo, máme teraz plné. Krása, krása. No. Počkať, na poslednú chvíľu čurák ma odhalil. Dobre, nevadí, bereme gany. Tak. A jebať na... Vole. Kde vylezem? Jo, tu sú schody. Jebať... Kurňa. Dobre, potrebujem... energiu. A kde ho asi doplním? Hej, bel, tu bude asi niekde tu. Jasné. Jasné, ideme späť do lodičky. Hej. Ej, kurňa. Kurník šopa. No dobré, máme páni. Čiže tu je checkpoint. Viete čo? O kurňa. O kurňa. Niečo nabú, to je niečo pre mňa. To je niečo konečne pre mňa. Oho. Vybuchni si v tom vzduchu. Tak. Oh. Ty vole, ten typek prišiel o nohu. Krása. Love it. Dobre. Krása. Tak. Uj. No dobre, snáď už to je všetko, chlapci. Ja už som z vás unavený, dobre. Tak, ideme dovnútra. Krása, krása, krása. Tu asi vystupujeme, to je naša konečná. Jo, vypadá to tak.
Kapitola 2. Doki. No a túto cutscénkou, mini cutscénkou, končí aj toto video. Takže, sa zatiaľ majte. Adios, amigos.